Volám sa Rado Hyža, mám 46 rokov a pochádzam z Mijavy. Turistika pre mňa znamená relax a načerpanie nových síl. Je to síce taká fráza, že najcennejšie v živote človeka je zdravie, ale my zdraví ľudia si neuvedomujeme, že každý deň sa zobudzame zdraví a je strašne veľa ľudí, ktorí nemajú také šťastie, že sú zdraví, že sa postavia na vlastné nohy, prejdu si, môžu niekoho objať. Ja som sa rozhodol pomôcť chorým, handicapovaným detičkám a ich rodinám, ktorí to majú v živote veľmi ťažké. Tá ich kompletná starostlivosť, ktorú oni potrebujú, si musia hradiť z vlastného, lebo bohužiaľ štát a poisťovne pomáhajú minimálne. Túto moju akciu som nazval takým krátkym a výstižným sloganom Cesta SNP pomáha deťom. Dal som verejnú výzvu na svoj Facebook. Prihlásilo sa mi nakoniec 10 rodín s 11 deťmi. By potrebovali rehabilitáciu, nejaké zdravotné pomôcky. Pomocou s nami všetkými dobrosrdečnými ľuďmi môžeme trošku zlepšiť ten ich život. Založil som transparentný účet. Na ten účet je možné prispieť ľubovoľnou sumou a každý uvidí, kto kedy koľko prispel. Keď vyštartujem túto cestu SNP, tak to tam budem každý deň zverejňovať. Štartujem v piatok 6. septembra. Verím, že čo najviac nás spojí sily a pomôžeme týmto detičkám, ktoré to fakt potrebujú.